Ahojte, na dneska som vám pripravil ďalšie číslo zo série Kaleidoskopu slavný mačky Škoda, vydavateľstva Ďarbostýny. Ide vlastne už o 20. číslo, v tom sa jedná o model Škoda Favorit Pickup. Škoda Favorit Pickup bol vlastne vyvinutý do základnej verzii Škoda Favorit, a to v roku 90, a sériová výroba sa začala v roku 1991 a trvala až do roku 1995. Síce potom už prišla aj druhá séria s modernejšími prvkami a motormi. Prvá sériová výroba sa vykonávala väčšinou vo závodách Pasini alebo World of Carby a bolo vyrobených 70 900 kusov. Auto mal 4-valcový benzínový motor 5 stupňovou prevodovkou, to poháňa prednú nápravu. Motor mal viacero výkonových stupňov, závisel o tom, či mal zabudovaný riadený alebo neriadený katalizátor. S riadeným katalizátorom mal výkon 40 kW a neriadeným sa mal 42 kW. Lenže v roku 1993 sa začali montovať už väčším výkonovým stupňom motory, ktoré mali výkon buď 42 kW alebo až do 50 kW v závislosti od použitej katalizátoru riadenia alebo bez riadenia katalizátora. Autíčko mal benzínové nádrž v objeme 47 litrov, bol celkom obľúbený, najmä kvôli tomu, že vlastne to bolo malé užitkové vozidlo, ktoré mal spĺňať nároky živnostníkov a menších podnikateľov na prepravu menších nákladov. Auto taktiež sa využívalo aj na skonstruovanie viacerých typov, napríklad niektorých prototypov, ako boli napríklad Škoda Favorit Pickup Van, alebo mal také označenie napríklad ako aj Škoda 788 Sanita alebo Škoda 784 Savanna. Tieto sa rozlišovali väčšinou buď s nastavbami alebo použitými poháňacími prvkami alebo s nápravmi. Autíčko mal samozrejme vpredu mal kotúčové zadu púbnové brzdy s posilňovačom. Vznikla vlastne z toho aj ešte aj ďalšia exkluzívna verzia, napríklad, ktorá sa skonštruovala vo firme MTX, ktorý bol vlastne motoršportovým serijským závodom značky automobilky Škoda. Takže tieto automobily mali viacero vyhodnotení, mali aj niektoré, bude aj nadstavby napríklad, mali skriňové, väčšinou sa využil ako otvorený, proste ako pick-up. Auto s týmto motormi, ktoré sa montovali do toho, dosiahoval rýchlosť od 130 do 145 km za hodinu. Zvykne mal 12,8 do 13,4 závislosti od zaťaženia auta. Inak automobil bol dvojmiestný klasickým elektronickým strekovaním. Takže toľko by bolo o historii rozumie auta a teraz pozrieme bližšie na samotný model. Tak ako som spomenul, teraz bližšie pozrieme na samotný model, ktorý je mierky 1,40 m. Autíčko má znázorňovať typ základného prevedenia, ktorý nie sú označenie Škoda Favorit 100 Pickup 135 L. Autíčko má celkom pekne spracované predné čelo, akurát, že napríklad sfarbenie smerovky je príliš slabé. Na ľavej strane je absolútne nevidieť, na pravej trošku linku lepšie viditeľná je samotný smerovka. Má aj značka
automobil je pekne umiestnená v nárazníku, aj samotné nasávanie vzduchu do motorového priestoru je celkom pekne znázorné na hlavné svetlomety. Stierače na prednej skle sú príliš nízko uložené, takže trošku ťažšie sa to zbadá, ale inak je celkom pekne spracovaný. Autíčko má inak peknú malomotovú farbu. Samotný interiér je tzv. Béžovom farebnom prevedení, aj prístrojová doska. Obidve spätné zrkadlá sú taktiež pekne spracované, podobajú sa originálu. Z boku je vidieť pekne spracované napríklad kľúčky dverí, zámku, aj medzery medzi prednými dverami a predným blatníkom je pekne znázornená. Samotné kolesá sú taktiež dobre spracované. Disky kolies podobajú sa originálu, síce majú svoje menšie nedostatky, ale vzhľadom na rozmer ešte celkom obsahné kvality je to spracované. No, v zadnej časti je taktiež pekne vyčtená zadné skupinové svetla, označenie auta, typ auta, potom je vidieť taktiež ako predu aj vzadu poznávacia značka, ktorá je taktiež dobre čitateľná, pekne umiestnená. Z tejto strany je taktiež dobre viditeľné všetky časti ako z predchádzajúcej druhej strany. A ešte celkom dobre znázvania aj prodlo a plnenie palubového nádržu nad zadnými kolesami. Na spodku sú viditeľné základné časti autíčka, fakt len naozaj základné. Napríklad výfukové potubie vidieť asi len toľko, potom samotný výrobca, mierka automobilu a typ značka automobilu je uvedená na spodku. To by bolo na dnes všetko. Keď sa vám páčilo video, dajte nám like, môžete sa spýtať alebo komentovať. Budem sa snažiť čo najskôr odpovedať a ďakujem do skorého videa. Čaute.